Dobrý deň prajeme všetkým motoristom a nadšencom dopravy. Máme pre vás správu, ktorá znie takmer neuveriteľne. Dlho očakávaný, miestami až legendárny tunel Višňové, ktorý je kľúčovou súčasťou nového a technicky náročného úseku diaľnice D1 medzi Lietavskou Lúčkou a Dubnou skalou, sa konečne otvára verejnosti. A stane sa tak ešte predtým, než jeho asfalt okúsia kolesá prvých automobilov. Národná diaľničná spoločnosť totiž oficiálne oznámila, že deň pred ostrým spustením premávky pripravila pre verejnosť skutočne mimoriadne podujatie, ktoré bude netradične ladené v slávnostnom vianočnom duchu. Všetci tí, ktorých táto nekonečná a dlhoročná stavba zaujíma, či už z pohľadu motoristu alebo fanúšika techniky, dostanú jedinečnú a neopakovateľnú príležitosť. Budete môcť fyzicky vstúpiť do útrob najdlhšieho slovenského tunela ešte pred jeho oficiálnym otvorením a na vlastné oči si pozrieť, ako tento kolos vyzerá zvnútra po kompletnom dokončení všetkých stavebných prác. Toto výnimočné podujatie je naplánované na nedeľu 21. decembra a bude sa odohrávať priamo v tunelovej rúre a v okolí jeho západného portálu. Diaľničiari lákajú širokú verejnosť na detailnú prehliadku špičkovej technológie tunela. Počas nej sa návštevníci dozvedia množstvo zaujímavostí zo zákulisia jeho komplikovanej výstavby, ktoré bežne ostávajú skryté. Ľudia zároveň dostanú možnosť osobne sa stretnúť s príslušníkmi hasičského zboru, ktorí budú v budúcnosti pri tuneli pôsobiť a dbať na bezpečnosť premávky. Azda najväčšou zvláštnosťou a pre mnohých aj obrovským lákadlom bude spojenie betónu s vianočnou atmosférou. Priamo pri portáli do Višňového totiž vyrastú malé vianočné trhy. Je to bizárna, no krásna predstava. Vianočný punč pri vstupe do tunela. Chcete vidieť túto stavbu zblízka a dozvedieť sa o všetkých technických parametroch najdlhšieho tunela na Slovensku? Hneď nasledujúci deň po tejto akcii, teda v pondelok 22. decembra, sa má stavba definitívne odovzdať do užívania a tunelom konečne prejdú prví motoristi. Národná diaľničná spoločnosť si však pri tejto historickej príležitosti pripravila aj ďalšie nečakané prekvapenie. Do slávnostného ceremoniálu sa totiž aktívne môže zapojiť aj bežná verejnosť. Diaľničiari vyhlásili netradičnú súťaž, vďaka ktorej jeden šťastný výherca získa celoživotný zážitok. Možnosť prestrihnúť pásku pri otváraní tunela a navždy sa tak zapísať do histórie tohto diela. Pripomeňme si, prečo sme čakali tak dlho. Aby sme pochopili význam tohto momentu, musíme si stručne pripomenúť trnistú cestu, ktorou si táto stavba prešla. O tuneli popod Višňové sa snívalo 10 ročia, pričom základný kameň prieskumnej štôlne poklepali ešte v roku 1998. Reálna výstavba diaľničného úseku sa však naplno rozbehla až v júni 2014. Pôvodným zhotoviteľom bolo slovensko-talianske konzorcium Salini Impregilo a Dúha, ktoré sľubovalo dokončenie za sumu približne 410 miliónov eur. Stavbu však sprevádzalo neustále meškanie, slabá aktivita na stavenisku a nezhody s Národnou diaľničnou spoločnosťou ohľadom platieb a geologických podmienok. Situácia vyvrcholila v roku 2019, keď zhotoviteľ stavbu opustil a zanechal ju nedokončenú. Záchrana prišla až v roku 2021, kedy po novej súťaži nastúpila spoločnosť Skanska. Tá prevzala stavenisko s cieľom dokončiť dielo za ďalších 255 miliónov eur. Celkový účet za tento 7,5-kilometrový tunel a prilahlý úsek sa tak kvôli komplikáciám, opravám po predchodcoch a inflácii vyšplhal do závratných výšin vysoko presahujúcich 0,5 miliardy eur. Dnes sa však zdá, že táto drahá a vyčerpávajúca kapitola slovenskej dopravy
je konečne na svojom šťastnom konci a my čoskoro môžeme využiť tento tunel, aby sme si výrazne skrátili cestu zo západu na východ a opačne. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.